Pali, počúvaj, ty si neuveriteľne populárny človek. Ty si v tomto roku dostal do Triangla najviac listov. Samozrejme, píšu ti skoro samé baby. Jedna ti poslala reťazku. Druhá ti napísala v liste 500 krát milujú Pala Haberu, milujú Pala Haberu, milujú Pala Haberu a tak ďalej. Nech sa ti páči. Tretia ti vyboskávala celý, potom to preškrtala, ale je vyboskávaný celý dopis, teda list po slovensky, nech sa ti páči. Pali, vidím, že tu máš v Triangli novú tvár. Áno, áno. Máme za bicími nástrojmi, dneska som si zobral človeka, ktorý mi nahral celú platňu. On je zatiaľ zakrytý v kapucni, ale ľudia ho určite dobre spoznajú, je to David Koller. A... No a tentokrát na nástroje som si pozval nie dievčatá, ale požičal som si chlapcov z Dušanovej Antalíkovej skupiny Tým. Pali, počúvaj, čo ty robíš s tými všetkými ženami? Ja im ďakujem. Ja si myslím, že treba, pretože vďaka ním si dostal dnešné tretie zlatotrianglovské miesto. Paľo Habera a... Je to vo hviezdach. Je to vo hviezdach. Je to vo hviezdach. Je to vo hviezdach. Prosím, na všetko máš jasnú odpoveď. Svedčí aj úspech pesničky, držím ti miesto, takže si myslím, že tým ľudí okolo skupiny Tým v tomto roku prosperoval a preto im patrí druhé trianglovské miesto v tohtoročnom zlatom triangli skupina Tým a držím ti miesto!